Zdraví vás Jachvy. Tak posledné video, ktoré som mal, bolo také rýchle, toho 1. septembra, nedeľa, kde som stáčal med. Dnes je 4. Vrátil som sa ku včielkám. V nedeľu, keď som vytočil ten všetok med, no všetok, napríklad z týchto som vytočil 8 ramíkov, z týchto 10, 8 a 10, tak akurát vyšlo 8, 10, 8. Ramíky som im v nedeľu hneď vložil späť. Nech to včielky pekne vyťahajú. Takže takto to vyzerá od nedele. Tu sú tieto rámiky, ktoré boli vytočené. Takto krásne teraz vyzerajú už pripravené na sezónu. Tu je ďalší krásny opäť pripravený rámik. Takto tu včielky pekne a všetko upravili. Sú tu aj ramiky, ktoré možno na budúci rok už vyhodím, ale tento rok ich ešte nechám v medníku. Idem urobiť to, čo som robil, myslím, že aj video mám z minulého roku, kde tento nadstavok bez ošetrenia, bez certánu vymením. Plodisko pôjde hore, medník pôjde dole, zakrmím, letáče zavriem, letáčové dosky a podložky. Takže ideme na to. Tento medník si odoberieme. Materská mriežka je tam. Tu ešte Ekovartin. Včielok tu je krásne na týchto uličkách. Je pravda, že už je ich menej ako v lete, ale predsa ich tu je dosť. Plodisko odoberieme od dna. Medník dáme dole, nezabudnúť ešte materskú mriežku odstrániť. Dáme tu materskú mriežku. Medník máme dole, dávam opäť materskú mriežku. Plodisko dávame hore. Stropné krmitko. A takto ďalej pokračujem na zvyšných úľoch. Keď už budem mať všetko pripravené, do každej rodiny dávam 3 litre cukorného roztoku, 3:2. Takto to urobím pri tých horných a takisto aj dole pri tých dolných.
ešte som zabudol ukázať, lebo niektorí sa potom na to môžu pýtať, alebo písať v komentároch. Vrátil som sa k tomu. Predtým, ako dám stropné krmítka, je dobre si ešte z vrchu z ramíkov pozbierať propolis. Keď niekto robí propolisovú tinktúru, alebo aj keď nerobí, je dobre to všetko pekne zozbierať z ramíkov, aby aj to stropné krmítko pekne dosadlo, že by to tu nijak nezavádzalo. Takže toto ešte lebo som to neurobil na začiatku. No a takto, keď mám už pripravené stropné krmítka, prehodené nastavky, plodisko, medník, samozrejme pekne očistené od propolisu, podávam do každého včelstva, tak ako každý rok, aj tento, po 3 litre sirupu. No, včielky pekne zakrmené. Podávam vrchnaky. Pekne naspäť podľa čísel. Jednotka. Šufličky. No a hlavne nezabudnúť letáčové doštičky dať, zúžiť to už na úzko. Už je predsa jeseň, včielstva sa zakrmujú, takže neviem, či bol dobrý nápad tu ísť teraz bez klobúku pred letáče. No choď včielka preč. Tak. Hotovo. Takže toto je z môjho zakrmovania všetko o prehadzovaní nadstavkov. To som vám ukazoval, myslím, že aj minulý rok. Takisto to robím aj tento rok. Každý si už zoberie z toho svoje. Prajem vám, nech sa vám darí, nech vám všetkým včelstva prežijú a nech máme opäť úspešnú jar a leto. Jachvi vás pozdravuje. Ahoj.